Bošácka dolina. Tu sa čas nerozpadá, ale dozrieva, ako ovocie na slnku. Tu rastú hrušky, jablone, oskoruše, stromy, ktoré pamätajú viac než človek. Sledujú, ako sa mení krajina, ako sa mení práca i radosť ľudí, no ich korene zostávajú. Držia zem, držia spomienky, držia Bošácku dolinu. Jar v Bošáci prichádza potichu. Najprv sa len zablisne rosa, potom sa ozvú vtáky a nakoniec celý kraj rozkvitne ako modlitba. Vonia zem, vonia vietor a aj človek má pocit, že môže začať znova. Päť stromov, o ktorých budeme hovoriť, stojí v kvete. Ako 5 príbehov napísaných svetlom. Ich konáre sa dotýkajú oblakov a pod nimi sa rodí život, ktorý sa opakuje, ale nikdy nie je rovnaký. Hruška planá, strom roka 2006, staršia sestra všetkých ostatných, so srdcom zakoreneným hlboko v zemi. Jarabina Oskorušová, 3. miesto, strom roka 2011. Vzácna, trpezlivá, kráľovná neskorého dozrievania. Strom, ktorý učí čakať, až kým príde jeho čas. Hruška rúžová, strom roka 2015 a 3. miesto v Európskom strome roka 2016. Nežná, ale silná. Strom, ktorý vonia ako spomienka na matku. Jabloň domáca, strom roka 2017 a 6. miesto v Európskom strome roka 2018. Matka sadu, tichá učiteľka každého pestovateľa. Z jej plodov sa rodí domov. Hruška planá, strom roka 2024 a 5. miesto v Európskom strome roka 2025. Nový symbol bošáckej zeme. Dôkaz, že aj po 10 ročiach môže starý strom niesť nové víťazstvo. Tieto stromy sú dušou Bošáckej doliny. Sú to korene, ktoré nás držia, keď fúka vietor. Sú to plody, ktoré nám pripomínajú, čo rastie z lásky, zostáva. Bošáca. Kraj, kde stromy rozprávajú a človek, keď sa započúva, počuje v tom tichu seba. Leto v Bošáci má chuť ovocia. Stromy sú plné, ťažké, zrelé. A človek pod nimi cíti ich tieň ako požehnanie. V doline sa už mieša vôňa dozrievajúcich jablk a hrušiek a kdesi v stodole sa pomaly pripravuje prvý kvas. Bošáca má svoj rytmus. Deň, práca, ovocie a večer. V každom z tých dní je kúsok poézie.
Dvaja pestovatelia nám rozprávajú o tom, čo poznajú najlepšie. O starostlivosti, o trpezlivosti, o odrodách, ktoré sa dedia ako rodové mená. Z hovoru cítiť pokoru i pýchu, lebo každý strom potrebuje človeka a človek potrebuje svoj strom. Stojíme pri mladej hruške, ľudový názov je to odroda cukrovka, po našim ľudový názov, ktorá sa nenachádza myslím v žiadnych pomológiách. Celkové Bočáca je to slivková oblasť, samozrejme, veď to je známe. A teda tá naša bystrická klasická slivka trpí šárkou. Klasický Jonatán, potom máme tu Moruša Trnavská, má tak 30 rokov už ten strom. Skôr, ale botanický omyl, mal to byť pukanecká moruša ináč. Ale už to nezmeníme proste. Je to rozhodnuté, že je to trnavská moruša, keď pri Trnave rastú 3 stromy a pri pukanci je na stovky. Má to hrubšie drevo, väčší lis a plody sú také, že doslova sírup tečie až po lakte, keď to oberá človek. Čo sa týka hlavne jablk, máme tak, že momentálne nepárny rok nemáme jablka, v párny rok máme jablčka. Keď je párny rok, tak sú ich stovky kil, proste aj tony sú ich, ale keď je nepárny rok, už je to tak, že ani do bedničky pomaly nemáme, že istia to čachtice, sady v čachticiach. Dovolím si predstaviť svoju takú vlastnú pomológiu ovocnú. Jednak mám aj jablka, mám aj hrušky, nejaká oskoruška je tam. A tie také ľudové názvy tu mám popísané. Štrudlové, kardinál pásikavý ináč, homolka sladká, ďatlovské, citrónka, ananásová raneta, červený hranáč, parména zlatá, hontianská končiarka, batul. A to je bolo tak z jablk tak všetko. Ale čo sa týka hrušiek, tých mám podstatne viac. Napríklad jahodnátka, jedna z prvých, maslienka, strecká, kongreská biela, jakubka, hajcarka, kongreská klasická, medovka, ružovka, mačacia hlava. Tieto letné hrušky prevažne išli do Suda, no tak oni, tak včely ich pojedli možno osi niečo. Ale čo sa týka tých zimných odrôd, tak taká mačia hlava bola obrovská hruška, veľká, neskorá, zimná, ktorá sa vlastne oberala novembri až decembri a vydržala aj až do jary. Mala takú zrnitú dužinu a oni sa piekli v trúbe osypané makom. Bolo to také starodávne jedlo. Keď si spomínam, predalo sa ovocie na stromoch. Prišiel kupec a proste dostal tieto 2-3 stromy, si obral a ovocie mali váhu, proste išlo na váhu a proste on si odkúpil tak, že si ho aj sám obral a odviezol preč. A toto bývalo tu vlastne to bolo aj živobytie pri týchto ľudí, ktorí tu žili, že zarobili na tom ovoci niečo aspoň, utržili. Okrem toho, čo sušili, do sušiarní vozili, tak ešte niečo predali a tak aj na ten kvás do Suda niečo išlo samozrejme. To asi najčastejšie. Pokiaľ by sme chceli vedieť to, ako sa zakladá kvas, tak do Suda musí ísť na kvasenie ovocie zrelé. A hlavne nie hnilé a také nedozreté. Proste to, čo do žalúdka, tak to do Suda. Tak musí byť tak primerane zomleté musí byť, ako zošrotované to ovocie, nie veľké kusy. Nie len nasypať do Suda, lebo keď sme iba nasypali a nedali tam vodu, tak nám to splesnivie a tá plieseň by sa neskôr utopila do šťavy a tam by vznikla tá nekvalita. Takže musíme každé vedro nasypané, dajme tomu sliviek či jablk, hrušiek, utopiť do šťavy. Utlačiť do šťavy, aby to bolo namočené v šťave, ale žiadne vzduchové medzery tam nesmia byť. Tak tu máme prvé oskoruše, de facto prvá úroda, takto v auguste a oni postupne takto znednú a ako hniličky sa potom mačkajú, ručne mačkáme do Suda na kvas. Do toho Suda musí ísť aj dosť veľa vody, lebo ten kvas je veľmi suchý.
A potom je aj výťažnosť väčšia, keď sa to páli, že keď sa tam tá voda pridáva. Ono niekedy sa ešte dolieva aj pálenici tá voda do toho. A tu je v tom maličkom čriepku, to je zatiaľ prvé hniličky, ktoré sú pomačkané. To sa neskôr vyleje do súda, to je taký začiatok iba, ešte nemám súd nachystaný a to je takéto maličké množstvo, to je na začiatku iba. Postupne to bude pribúdať a týchto bedničiek bude možno aj do 20, ktorých budú hniličať a postupne to preberáme a mačkáme to ručne, do súda sa to hádže. Pokiaľ býva chladno alebo daždivo, tak oni niekedy hapujú opelenie u oskoruší. Neviem si to vysvetliť, že tá úroda oskoruší nebýva pravidelná. Niekedy oskoruša nezarodí ani 2 alebo aj 3 roky. A potom zase zarodí aj 2 roky po sebe trebárs. Keď to zoberieme z hľadiska zrážok, od októbra roku 2024 pokračuje veľmi suché obdobie, obrovský deficit zrážok. Vlastne aj v tomto roku za necelých 8 mesiacov napršalo len 350 mm a pritom ročný úhrn zrážok priemerný je tu na Zabišovej 800 mm. Čiže už vieme, asi ťažko to bude dobehnuté v tomto roku. Čo sa týka slnečného svitu, žiarenia, niektoré ovocie býva až také spálené a proste také flakaté od toho, jak pečie to slnko, že to nebývalo niekedy, je to posledné roky len. Čiže aj keď to zoberieme, doplním brata, teraz aj zber sliviek už dá sa povedať, že 2/3 pomaly už je pozberané, či je dozreté. A keď to pozerám v doline, aj včera som chodil, sme značili takú trasu turistickú, aj v Bošátskej doline, vlastne tam stromy ovisajú. A tu, keď to vidíte, tak už je bez sliviek pomaly. Hovoria na južnom Slovensku, že mešká dozrievanie viniča. Zaujímavé, ale my to máme rýchle stále, tu že není vidieť rozdiel v tom dozrievaní, že je to tu rýchlo. Vlastne do konca augusta máme zobraté slivky a čo sa niekedy slivky dozrievali až v septembri. Čiže keď ich aj ošľahol prvý mráz, vtedy boli najsladšie tie slivky. Ale teraz už ťažko, mrazu sa nedočkajú. Keď sa leto láme, slnečné lúče sú už mäkšie, v tráve visí ticho pred jesennou zmenou a v dedine sa chystá festival ovocinárstva. Stoly sa prehýbajú pod plodmi, varí sa lekvár, lisuje mušt a na javisku sa už pripravujú folklórne súbory. Tu sa Bošáca smeje. Tu je jej srdce medzi ľuďmi, čo vedia, že bez práce strom neprinesie plod a bez lásky neprinesie ani vôňu. Začali pripravovať náš ovocinársky festival. Ľudia prinášali svoje ovocie, zeleninu, všetko sme nachystali s kartičkami a s podpiskami. A dnes teda od skorých ranných hodín pripravujeme slivkový lekvár. Najskôr sme si slivky naštiepali, potom sme ich troška pomleli, aby sme to mali jednoduchšie. A teraz sme už prvú dávku z tých namletých sliviek dali do kotla. A už budeme len miešať niekoľko hodín a pridávať tieto slivky, ktoré sú za mnou, až sa dopracujeme k takej konzistencii lekváru, akú potrebujeme. A podľa našich babiek tá najlepšia konzistencia uvareného lekváru je vtedy, keď drží na lyžici. Tento projekt realizujeme niekoľko mesiacov od začiatku jary až do neskorej jesene. A volá sa, že tradičné ovocinárstvo spod Veľkého Lopeníka, tento projekt a má rôzne aktivity. Jednou z tých aktivít je časozberný videodokument, ktorý vlastne natáčame už od tých jarných mesiacov a budeme s ním končiť až v tom jesennom období.
Ďalšou aktivitou je teda toto krásne dnešné podujatie Bielokarpatskej ovocnej slávnosti, ktoré zahŕňa teda viacero aktivít. Ako už ste si iste všetci všimli, tak je to spomínaná výstava ovocia, tradičných odrôd, výstava zeleniny, prác detí zo základnej a materskej školy. Ďalej sú to tradičné jedlá, ktoré ponúkame tu na vedľa, kto to nepoznáte, vo vestibule. Vonku prebieha varenie slivkového lekváru tradičným spôsobom a taktiež muštovanie ovocia, takže budete môcť ochutnať aj lekvár, ale zároveň aj ovocný mušt. Máme aj takú špecialitku, dievčatá v kuchyni robia halušky, okrem teda iných jedál. Obyvatelia okolitých obcí a Vošackej doliny sa majú možnosť prísť pozrieť na krásne výpesky, ktoré dopestovali naši záhradkári. Je potešujúce, teda, že v takéto dobe sme sa stretli s našimi bratmi z Čiech a vieme pripraviť takéto krásne podujatie. Práve za nami teraz prebieha folklórne predstavenie nášho folklórneho súboru z Bosák. Po nich takisto vystúpi folklórna skupina z Březovej, Dúbrava, ktorá nás také zaspieva zase z ich regiónu pesničky o ovoci a ovocinárstve. Keby som ja mala kľúče od svitania, keby som ja mala kľúče od svitania, pustila by zore zajtra od polenia, pustila by zore zajtra od polenia. My vás zdravíme, my jsme folklorní soubor Dúbrava z Březové. Jsem moc ráda, že jsme přijeli tady k vám do Bošáce, kde máme Bělokarpatské ovocné slávnosti, kde máme s obcí velice dobré partnerské vztahy a jsme rádi, že se můžeme pěkně navštěvovat. A přijeli jsme vám zaspívat naše nějaké písničky ze zahrádkářského prostředí, kde se dotkneme malin, jahod, ale taky třeba takových těch lekvárů. Zelenou, zelenou, velice kyselou, neuvidíš na malkou. Joranka veselou, neuvidíš na malkou. Joranka veselou. Tak na Březovej sme po vačine sa piestovali slivky, z ktorých sa varil lekvar, čo bolo na celú zimu, potom živobytie. A keď baby dovolili, tak chlapi si ukradli aj na slivovicu. Keď sa uvaril ten lekvar, to bolo vždycky sa zešli baby, veľká partia a pomáhali jednej súsede, druhej súsede a varili, chodili miešať. No tak niečo sa pri tém aj vypilo, zaspievalo a tak to bolo vždycky také veselé pri tém. Takže toto je strom, ktorý začala pestovať môjho manžela mama. Je to granátové jablko, má 51 rokov. My sme mali veľké hospodárstvo, moji rodičia, a tam boli väčšinou slivky, hrušky, jablká teda menej sme my pestovali, ale boli biele slivky, takzvané belice, a rôzne druhy hrušiek boli a slivky, veľmi veľa sliviek sme mali, lebo máme aj starú sušiareň ovocia, klasickú, kde sa kúri drevom, a tam veľa ľudí chodilo už pred 100 rokmi sušiť do tej sušiarne. Dokonca až do Rakúska sa vyvážalo toto sušené ovocie od nás, takže sme potrebovali tú sušiareň využiť nejakým spôsobom, takže väčšinou hrušky a slivky sme sušili. Jablká tak vtedy nešli sušené, ale slivky, hrušky. A hrušky rôzne druhy. Maslovky, kongresky, už v tej dobe teda sme mali tieto hajcarky, čo som spomínala, tie boli veľmi dobré. Potom také krvavničky, oni boli úplne červené, keď sa prekrojili, a potom také strecká hruška, samorvostka, šemenzia a slivky bystrické, len bystrické, a tie boli najlepšie. Jeseň v Bošáci je pomalá. Zlatá, plná vôni a spomienok.
Listy sa farbia ako staré listy kníh a každý strom sa na chvíľu stáva obrazom. Farebnú tapisériu, ktorú utkal rok 2025, rok, v ktorom pestovatelia opäť žali, pálili, varili a ďakovali. Rok, v ktorom zem dala, čo mohla. Práve v tomto roku sa Bošáca znovu zapísala do histórie. So svojou hruškou planov, ktorá sa stala stromom roka 2024 a získala 5. miesto v ankete Európsky strom roka 2025. No nie je jediná. Bošácka dolina má stromov viac. Stromov s príbehmi, s ocenením a s dušou.